Už po 12. krát, teda po 12 rokov, sa v tomto období v Hodružskej doline zišli žiaci z celého Slovenska. V piatok na súkromnej strednej umeleckej škole prebehlo slávnostné vyhodnotenie súťaže základných a základných umeleckých škôl umeleckej súťaže Talent umenie kumšt, ktorej vyhlasovateľom bola práve táto škola spolu s Ministerstvom školstva, vedy a výskumu Slovenskej republiky. Je to súťaž, ktorá je zameraná na podporu mladých, talentovaných mladých ľudí, ktorí sa venujú umeniu, výtvarnému umeniu, prípadne remeslu. Tento rok sme mali vyhlásené tri kategórie. Boli to kategórie návrh nejakého užitkového predmetu alebo šperku, potom hotový výrobok a tretia kategória bola fotografia. Do súťaže sa prihlásilo 182 prác z celkového počtu 600 oslovených základných a 200 základných umeleckých škôl z celého Slovenska. Porota teda mala veľkú robotu vybrať tie najpráce. Preto sa zišli už niekoľko týždňov pred samotným slávnostným vyhodnotením. Ja si myslím, že ona si udržiava stále takú úroveň, malinko nadštandardnú. Vždycky zaujímujú iné veci samozrejme, ale tu netreba zase rátať s tým, že to budú profesionálne veci, lebo robia to ešte študenti základných alebo žiaci základných škôl, základných umeleckých škôl, ktorí sa vlastne len hlásia na stredný nejaký umelecký odbor. No napriek tomu sa 5-člennej porote podarilo vybrať to najlepšie z najlepšieho. V kategórii návrh užitkového a dekoratívneho predmetu na treťom mieste sa umiestnila Terézia Michalková z Prievidze, na druhom Monika Uhrínová z Detvy a so svojím zafírovým a smaragdovým prsteňom prvú cenu získala Slavomíra Cedzová zo základnej školy Štiavnik. V kategórii hotový výrobok si tretiu cenu domov odviezla Dana Sleziaková z Ružomberka, druhú cenu Samuel Vidan a prvú cenu za svoj šperk Bianka Bakošová, obidvaja zo súkromnej základnej umeleckej školy Jánoš. No a v kategórii fotografia tretiu cenu získala Elizabet Gálová zo Serede, druhú Filip Polák z Trenčína a za najlepšiu fotografiu porota určila fotografiu Barbory Beňovej zo Žarnovice pod názvom Motýl. Prihlásila som sa sem s motýlmi, v motýlo som chodila, teda to boli tie víťazné práce. Do tejto súťaže som sa prihlásila prvýkrát. No na celoslovenskej to poprvýkrát bolo, iba som v takých okresných víťazila raz. Vytvorila som prstenie smaragdový a zafírový. Tak mám rada jednoduché veci a to som zakomponovala aj do tých prsteňov. Porota ešte udelila hlavnú cenu, ktorú získala Nina Hlaksíková z Badína za svoj šperk Plesnivec. A diváci, teda laická verejnosť, vo svojom internetovom hlasovaní dali najviac hlasov Stele Mesiarikovej zo základnej školy s materskou školou v Žubkove za fotografiu Kam kráčam. Pekne cez zimu sme sa išli prejsť s kamarátom a tak som si povedala, že zoberiem si aj foťák, že nafotím nejaké fotky. Tak a odfotila som vlastne fotografiu, upravila som ju na počítači a vlastne keď pani Šelka povedala, že je takáto súťaž, tak som sa prihlásila ja. Všetci víťazi z tejto súťaže už síce nikam nepostupujú, pretože sa jednalo o celoslovenské kolo, ale okrem diplomov, vecných a finančných odmien majú ešte jednu veľkú výhru vo vrecku. Pokiaľ budú chcieť, už teraz sú prijatí do tejto súkromnej strednej umeleckej školy v Hodruši Hámroch.